Stane vaším normálním.
máte niečo silnejšie, čím by ste to nahradili? Zdravú psíku. Táto časť vás je oveľa silnejšia než čokoľvek, na čo by ste si pomysleli. Vaša zdravá psychika je miesto vo vašom vnútri, kde môžete spočívať vo svojom bytí. Namiesto toho, aby ste aktívne boli vo svojej osobnosti. Je to miesto meditácie, ale aj
vyplatiť. Takéto myšlienky vám budú stále dookola zaplňať hlavu. Strava psíka je tou časťou, z ktorej vás, tou časťou z vás, ktorá vám umožňuje cítiť sa šťastne bez ohľadu na to, aká je vaša finančná situácia a ako by ste chceli mať. Je to miesto vo vás, kde vždy cítite spokojnosť. Vašu strahu psychiku nezaujíma, čo sa deje, ide jej len o to, ako sa cítite, ako to súvisí s tým, čo sa deje. Všetky udalosti, ktoré aj zle prichádzajú a odchádzajú, je to len vaša pamäť, vaše premyšlenie, ktoré ich udržiavajú živé a dôležité. Kľúčom k odomknutiu svojho vnútorného šťastia je uvedomiť si, že vy ste tvorca takýchto myšlienok. Zdravá psychika je časť vás, ktorá vie, že skutočná sila v živote je v premýšľačovi. Teda vo vás, nie vo samotnom premýšľaní, teda v myšlienkach. Vaša zdravá psychika nie je len teória či pasívne bytie, o ktorom si prečítate a potom aj zabudnete. Je to veľmi reálna, pozitívna, živá sila vo vás, ktorú si musíte osvojiť.
ste žili, pýtajte sa každý deň alebo aj každú hodinu, kde je to miesto vo mne. Viem, že tam je, pretože som ho predtým cítil. Vyhľadávanie a spoznávanie svojej zdravej psychiky musí byť významnou, neoddeliteľnou súčasťou vášho života. Vaše pozemské činnosti, vaše sny a vaše úsilie nebudú ohrozené, keď sa naučíte, aby ste sa spojili so svojou zdravou psychikou. Naopak budete vidieť v širších súvislostiach.
pracou si.